Dával si pozor, Marcel, čo? Áno, takže strážiťa. Poznámka v žiackej knižke, že váš syn povedal, keď som ho vyvolal, že odpovedať, že jedine v prítomnosti právnika. Áno, a ešte, že chlapec priniesol zo školy, že váš syn nič nevie. Otec napísal, však práve za to chodí do školy. Nie? Aby vedel. Presne, presne. To. Keď som vošiel do triedy, nepostavil sami. No, nepriateľ do cesty. Mafiánsky syn hovorí, oco, som dostal 5 z matematiky, zajtra pôjdem do školy. Prosím ťa, ale že by to vyzeralo, jak nehoda, prosím.